Pomáhanie pri veľkom upratovaní, pečení voňavých koláčikov, stavaní stromčeka či písanie listov Ježiškovi. To všetko sú aktivity, ktorými tesne pred Vianocami žijú aj žiarske deti. Zisťovali sme, ako obdobie očakávania sviatočných dní prežívajú. Odhliadnúc od narodenín a menín, Vianoce sú pre deti zrejme najkrajšie sviatky v roku. Zisťovali sme preto, ako sa na ne pripravujú, no aj to, ako ich trávia. Ako sa ty pripravuješ na Vianoce? No tak, neviem, kúpujem darčeky, upratujem a snažím sa každému pomáhať. A s čím? No ja neviem, tak napríklad mamine a to nie. Nepečiete, nevaríte? No ona hej, ale ja nie. A neviem, no tak pozametám. A máš rada Vianoce? No, aj hej. Ako ty sa pripravuješ na vianočné sviatky? A tak pomáham doma upracovať, piec s maminou, tak. A čo už máte napečené? Ešte zatiaľ nič, no ale už sa chystáme pomaly. Nie. Sú aj nejaké obľúbené vianočné koláče, ktoré tradične každý rok pečiete? Á, tak každý rok sa to mení, no ale no, neviem ešte, čo budeme tento rok piecť. A ako tráviš Vianoce? Väčšinou doma. A idete napríklad do kostola, alebo chodíte na vianočné trhy? Do Viedni a na ponočnú omšu. Máš rada Vianoce? Áno. Čo máš na nich najradšej? Darčeky. A už si písala Ježiškovi? Ešte nie. A chystáš sa? Mhm. Ako sa ty pripravuješ na Vianoce? Normálne ako každý. A to je ako, prezraď mi, pečiete, upratujete, zdobíte stromček, píšete Ježiškovi? No, písali sme už Ježiškovi a dneska budeme zdobiť medhníčky doma. A ako, na akú adresu ste poslali Ježiškovi list? My neposielame na adresu, my vždy na Mikuláša dáme do čižmičky a potom Mikuláš si to zobere. Prezraď mi, ako sa ty, alebo teda ako sa vy u vás doma chystáte na Vianoce? No, vstávali sme stromček a pečieme medovník. A čím ste vyzdobili stromček? Gulami. A je pekný, žiarivý? No. A medovníky ty máš rada? Mhm. A celkovo Vianoce máš rada? Áno. A čo máš na nich najradšej? Že sa narodil pánovi Ježišovi, to je. A chodívaš aj do kostola s niekým? Aha. Ako to vyzerá v tom kostole na Vianoce? Pekne. A ako to vyzerá u vás doma na Vianoce? Ako ich trávite? Dobre. Povedz mi, ako sa ty pripravuješ na Vianoce? Píšem Ježiškovi, zdobíme stromček. A už máš tieto dve aktivity za sebou? Áno. No a aj nám prezradiš, čo si napísali Ježiškovi? Nie. Ani čo by si si prijal pod stromčekom? Nie. Prezraď mi, ako sa ty pripravuješ na Vianoce? Pomáham maminke. A s čím jej pomáhaš? S riadmi umývať. A ty už takáto malička vieš poriadne poumývať z riady? Mhm. A písala si už napríklad aj Ježiškovi, čo si praješ? Áno. A kde ste to poslali? Poslali sme to na poštu. A vieš aj adresu? Mhm. No a prezraď mi, ako už keď tie Vianoce prídu a máte teda prázdniny, nechodíte do školy, tak ako ten čas tráviš? Trávim u starkej, že jej pomáham. A pozeráte napríklad aj rozprávky? Áno, pozerávame. A chodievaš aj do kostola? Chodievam. Prezraď mi, ako ty sa pripravuješ na Vianoce? Najprv s mamou urobím poriadok, potom s otcom poskladám stromček a potom mamina, potom ocko zobreje ozdoby a my to s maminkou rozbalíme a ozdobujeme stromček. A tieto aktivity už tento rok máte za sebou, či ešte vás to len čaká? Ešte nás to len čaká. A pečiete aj nejaké dobroty? Pečieme. Ako sa ty pripravuješ na Vianoce? Najprv uvaríme, potom upratujeme. Môj otcino zatiaľ ide poskladať stromček. A keď bude postavený stromček, tak moja sestra ide poskladať,
ostopiť a ja zatiaľ budem upratovať a mamina umývať riad. A máš rád Vianoce? Áno. A ako ich potom trávite, keď už navaríte, upečiete, poupratujete, stromček už teda stojí a príde ten štedrý deň? Pomodlíme sa, potom sa najeme, mamina umýje riad a potom rozbalujeme. A čo rozbalujete? Darčeky. Pánečku, a vieš mi aj povedať, že čo si praješ tento rok nájsť pod stromčekom? Dinosaura na ovládanie, potom jedno také malé autíčko na ovládanie a ešte pre moju sestru kačičky. To je všetko. Ale vieš o tom, že Ježiško nosí darčeky len dobrým deťom? Moja sestra je zlá. A dostáva darčeky? Hej. A ty si dobrý?